Bezpečnosť obyvateľov mesta Košíc bola v roku 2014 porovnateľná s predchádzajúcimi rokmi. Mapu kriminality okresné riaditeľstvo v Košiciach nevedie, avšak disponuje štatistikou spáchaných trestných činov za obdobie roka 2014, na základe ktorej najväčší podiel na kriminalite v meste Košice má majetková trestná činnosť. V oblasti majetkových trestných činov sa nám od roku 2009 darí udržiavať vyrovnaný trend. Dovolíme si tvrdiť, že mesto Košice je bezpečné mesto. Výkon služby všetkých policajných zložiek v meste je organizovaný tak, aby sa občan, žijúci v tom meste alebo turista, ktorý navštívil mesto, cítil bezpečne. Tak ako iné mesta, aj mesto Košice má bezpečnejšie a rizikovejšie časti. Je možné povedať, že bezpečnejšie časti sú periférne mestské časti, v ktorých ešte neprevláda veľká anonymita. Rizikovejšie časti mesta sú tie, kde je najväčší pohyb ľudí, a časti, kde je tzv. Nočný život, časti, kde sú sústredené nočné bary, kluby, diskotéky.